Ako umelá inteligencia rozdeľuje najlepších od zvyšku? Keď prišli prvé generatívne modely umelej inteligencie, verilo sa, že pomôžu hlavne slabším, že vyrovnajú podmienky na trhu práce a znížia rozdiely medzi ľuďmi. Realita však vyzerá inak. Áno, výskumy ukazujú, že nováčikom môže uľahčiť život, napríklad pri zákazníckej podpore či pri písaní jednoduchých textov. Vedia rýchlejšie vybaviť otázky alebo zostaviť slušný návrh e-mailu. Ale pri náročnejších úlohách sa karta obracia. Čím komplexnejšia je úloha, vedecký výskum, podnikanie, investovanie, tým viac umelá inteligencia zvýhodňuje tých najlepších. Prečo? Pretože kvalitní odborníci ju dokážu využiť ako nástroj na strategické rozhodovanie. Majú schopnosť filtrovať dobré nápady od zlých, chápu kontext a vedia kreativitu strojov premeniť na reálne výsledky. Slabší pracovníci sa naopak strácajú v množstve výstupov a často nedokážu rozlíšiť hodnotné odporúčania od priemerných. To znamená, že rozdiely medzi elitou a priemerom sa budú pravdepodobne ešte viac prehlbovať. História nám to potvrdzuje. Priemyselná revolúcia pomohla tým, ktorí vedeli ovládnuť nové stroje. Počítačová éra zvýhodnila softvérových inžinierov a odsunula pisárov do úzadia. Umelá inteligencia kráča rovnakou cestou, posúva dopredu tých, ktorí majú nielen znalosti, ale aj predstavivosť. A práve kreativita sa stáva novou menou budúcnosti. Rutinné úlohy stroje postupne zoberú. Ale hľadať netradičné spôsoby, ako využiť umelú inteligenciu, to zostáva na ľuďoch. A najväčšiu odmenu si odnesú tí, ktorí to zvládnu najlepšie.